Máme pripravenú indíciu, samozrejme, vám o chvíľočku takisto povieme. Asi máte svoje tipy, ktoré my sa nedozvieme, ale pomôže vám indícia, ak s nami hádate, zapisujte si ju aj vy. Točí sa mi točí. Točí sa mi točí, to je indícia pre vás a teraz to poďme iba my spárovať s povolaním, točí, či to vychádza. Točí sa mi točí. Filmovrátka, kistka. Zvedavý som, ako nám to pôjde, niekoho si vyberte. Pán Hudák. PH. Aj mne sa točí. Mne sa s vami točí tak dobre, chlapci, aj s vami, Norika. Keď by sme mohli povedať to isté. S tebou mne točí sviet. Tak mohla by to byť aj filmarina, aj keď po slovensky správne. Áno. Nakrúca sa mi nakrúca. Hej? To je taký ten typický slang. No, točili sme celý deň. O čom točíš? Norika, o čom točíš? Vieš, čo je zaujímavé, Vlado, že nikdy sa nepýtame na typy hostia. Čo by ste vytipovali, Norika, že čo robíte? Dobre, no tak nič. Nevyšlo. Ale naopak. Súvisí vaša profesia so športom? Súvisí. Ten odhad už naozaj je neúprosný. Točiť sa môže napríklad koleso na bicykľu. Alebo sa môže točiť samotná Norika, točí sa mi točí napríklad s kladivom, hej, niekde. Norika nevyzerá, že by sa točila s kladivom, ale tam ako by to, je to možné. Tam by bolo... počkaj, alebo... urobila teraz také niečo, urobila. Body language, na nás neskúšajte to, všetci tu vieme tlmočiť do body language. Sme študovali dlho roky. Plynule ním hovoríme. Ešte stuha, vieš, pri gymnastike. Čo, stuhla pri gymnastike? Ja som minule stuhla pri gymnastike. Stuhla pri gymnastike? To sa nevrátil z grepu. Hože, keď nakoniec stúneš. Z grepu. Stuhol grepe. No dobre. Norika, takže šport. Šport. Používate pri výkone tejto športovej profesie celé telo, však ako, tak zapája sa vždy v podstate, nie? A to skoro v každom športe. Presne, pri šachoch je to problematické, že tam tak sedatívum. Sedatívum. Sedíš. Tak, Norika, vy sedíte na niečom? Sedí. No wow. Tak asi to nebude loďka. Mm-hmm. Lebo loďka sa netočí. Sa netočí. Tak keď sa dostane do víru, no, tak sa točí. Točí, kolo mojich uvačiek. Tak vyzerá to tak, že Šoko zase raz na šupu to dal, keď povedal cyklistika. Ty si sa zbláznil. Ja som povedal, že to môže byť čokoľvek od športu a vedávanie magisterku. Marian o opretom bicykli, ja sa... ale to neznamená, že to je dobre. Marian, to nevadí, no. Tam ide o ten opretý bicykel. Ale vy sa tak podobáte s tým Šokom, že ja som si vás normálne takto nejako... No? Zamenil teraz. Aha. Však ja v Košicách už chodím voľne po podnikoch vyberať. Hlavne teraz. No dobre, ja si myslím, že Marian... Všetky teda, podniky sa prejte. Aký je to pocit, že vyzeráš ako niekto úplne iný? Cítim sa ako on. Marian tak. To nie. Možno naozaj na šupu uhádol. Ale nemusí to byť pravda. S tým bicyklom. Vy na niečom sedíte a to niečo je jednostopové vozidlo? Áno. Teraz som už bližšie k tomu, Norika, že máš pravdu. Ako, sledujte, Norika veľmi sympatická mladá dáma, pozrite, ako posmutnila. Išla smer Mona Lisa teraz I trošku. Smutný úsmev. Ten úsmev tam je, smutný ale... Smutný úsmev Noriky! Dobre, točí sa koleso, dokonca dve kolesa? Aj, áno. Asi pomocné už nepoužíva, ne? Takže dve. Tak je tam ešte tretie koleso v strede, toto. Norika, to je, áno, ešte tam má prevodovku. Prevodovka vzadu, je, tak, on to aj tak neuhadne, nebuďte smutný. Možno vás dajú až v 11. otázke. Vy, Norika, chcete tu pobudnúť dlhšie? Áno, chce. V tom prípade nám budete musieť porozprávať o svojom športe, ktorým je cyklistika. Je. Tak ste cyklistka. Ale aká? Aha. No a teraz buď múdry. Ja ti poviem, aká. Taká môže jazdiť downhill. Jak sa to volá také, čo dookola chodia? Čo, jak sa to volá? Drahový. Velodrom. Velodrom. Hej. Antónia Tkáčová. Ste dráhová cyklistka? Toto je áno, správne. Mihau, Nora Jenčišová je dráhová cyklistka. Marian, áno, ale Marian, pozor, ale. Nie hociaka. Je to
majsterka Európy v dráhovej cyklistike. Wow, no, 5-násobná majsterka Slovenska. Čo si, ja som to skúšal, mám na tom aj zážitok, prisahám. Veľmi som sa bál, mal som pocit, že sa zabijem, ale som sa stavil s niekým, že to dám. A vo vnútri som prežíval niečo také. Teraz sa tu zabijem, budú to vidieť kamery, ako sa tam zabijem. Ale neskôr som prišiel na to, že je to veľmi príjemné. Ale už to nechcem zopakovať. A ako sa tam končí? Lebo tam samozrejme človek začne a neskončí. Nemáte brzdy? Nie. Nemáte prehadzovačku? Nie. Nie. Tam vás tréner chytá do siete alebo ako? No vždycky sa snažíme dopedálovať až do zastatia. Niekedy nás chytá aj tréner, no ale dosť časté sú aj zastavenia pádom, takže... To vy trénujete, že takto idem brzdiť? Ale... Nie, nie, práve že na pretekoch niekedy ani neviete a skončíte na zemi. To je tie pády na ovále v tej rýchlosti sú naozaj veľmi nepríjemné. A Norika podpísala profi zmluvu, to znamená, že... Vážne? Už možno bude aj z nej niekedy... Za tým vlastne živíte, je to vaše živobytie? Už teraz Norika, áno, hej? No, pravdepodobne teraz áno, pretože ja robím aj cestnú cyklistiku pomerne z veľkej časti, čiže už som tento rok vstúpila aj do kontinentálneho cyklistického týmu. To je drahový. To je drahový. Čím je on je špecifický, okrem toho teda, že nemá tú prehadzovačku a brzdy? Tak očividne nemá brzdy, nemá prehadzovačku. Má iba jeden prevod, čo je tiež také špecifické, že treba vždy nastaviť presný prevod na presnú disciplínu a u každého je ten prevod iný. A ten bicykel je presne robený pre vás? No, nastavený, všetko, sedadlo, aj dĺžka. To mi je úplne jasné, ale či máte na mieru úplne, aj rám spravený? Nie, máme my vôbec ešte na Slovensku nejakú dráhu, lebo viem, že ubúdajú. Ale nemám informáciu, či ešte nejaká zostala. Jediná je v Prešove, ktorá má 333,33 metrov, ale chodilo sa do Viedne, kde je jediná najbližšie krytá dráha, ktorú teraz idú tiež búrať, takže to bude ešte komplikované s tým trénovaním. Dráhoví cyklisti sú obyčajne veľmi úspešní cestní cyklisti ako šprintéri alebo špurtéri dokončovania etap. Je to aj váš prípad? Ja práve, že šprinter vôbec nie som a nejde mi to možno najhoršie, ale nie som šprinter, skôr taký klasikár, aj na tej drahe sa venujem najmä hromadným štartom a nie individuálnym šprintom. Mm-hmm. Koľko žien je kvalitatívne na vašej úrovni na Slovensku? Na Slovensku nie, na Slovensku sú možno dve, čo sú ozaj už ženy, že už majú 25 rokov a vyššie, inak ako v mojom veku asi ani nie. Čo je ťažšie, cesta alebo dráha? Ťažko povedať, pretože dráhu zatiaľ robím iba jeden rok. Cestu už robím 3, ale ja by som možno chcela byť úspešnejšia na tej ceste, ale tak uvidím, ako to pôjde na dráhe. Možno, že to bude ľahšia cesta. Obdivujem cyklistov a skláňam sa pred nimi, lebo podľa mňa je to jeden z najťažších športov, aký vôbec existuje pre mňa pri predstave, že... Tak sa skloň, Vlado, pre Boha, keď 5 hodín sedíš na bicykli, 5 hodín ideš naozaj v obrovskom tempe, tam je tempo iba rýchle a ešte rýchlejšie, ale na druhý deň opäť, potom opäť, Tour de France 26 dní. Dá sa to zvládnuť iba tréningom? Tak je to aj dosť o hlave. Niekto sa zloží už možno po prvom preteku, po prvej etape, ale aj o regenerácii, ale podľa mňa sa to dá zvládnuť, keď človek trénuje a vie sa na to pripraviť. A tie tréningy sú pravdepodobne dosť tvrdé a náročné? Najviac sú náročné časovo, pretože cyklistika je časovo naozaj náročný šport, pretože taký profesionál aj pol dňa vie byť na tom tréningu a minimálne 4 hodiny sa trénuje deň. Janka, a vy budete, pardon, Norika, vy budete, už tých Janiek tu bolo toľko, že sa mi to mýli, Nori, vy budete jazdiť v slovenskom profitíme alebo v nejakom... V talianskom, ženský tím na Slovensku nie je profesionálne. Veľmi vám budeme držať palce a budeme vás odteraz pozor sledovať a povzbudzovať. Ďakujem, to je super. Tak si to zapamätajte. Fandíme. Nora Jenčušová, naša profi cyklistka. Budeme si pamätať. Držíme palce, Norika. Ďakujem.